Toľko hovorí, že mi vyschli normálne pery. Moja Katy Perry vyschla. Nemáme pre divákov zábery z pozadia. Mám tu nachystané, vieš, čo som chcel spraviť. Keď budem hovoriť o pive v novej časti, tak mám nachystané aj to pivo tu, ktoré je vypité. Ono to jak to necentruje. Dobre, už. Blue Moon. Čo to je? Ja mám čaj s rumom a je to veľmi dobré. Na zdravie. Tak ako to seká. Neseká mi? Počkaj. What? Davidko, si na 5G? Áno, všetko som. Ale aj iPhone nejak to není plynulé. Počkaj. Čo? Recording stopped due to media disconnect. Mne to ešte